V tomto videu sa pozrieme ešte na výstavu MVC v Barcelone. Toto je jeden z najzaujímavejších produktov, ktorý sme objavili. Je to produkt od firmy NEC. Zatiaľ sa predáva len na japonskom trhu prostredníctvom operátora NTT Docomo. Je to smartfón alebo tablet, ktorý má označenie Medias DOI-TV N05E. V zloženom stave je to bežný smartfón, ktorý má uhlopriečku 4,3 palca, ale displej, ako vidíte, sa dá rozložiť a v tom prípade ide o niečo ako tablet, ktorý má uhlopriečku 5,6 palcu. Plochy jednotlivých displejov sa dajú vzájomne používať. Napríklad si môžete nechať prehrávať video na jednom displeji a pracovať na druhom displeji. Rovnako veľmi pekne sa dá využiť táto kombinácia dvoch displejov v prípade fotografií alebo galérií fotografií. Fotografiu môžem poslať napríklad priamo na Facebook alebo na iné sociálne siete. Jednoducho dajú sa využiť tieto dva displeje v súčinnosti. Takisto keď otočíme tento smartfón, tak dostaneme tablet, keď sa naplno využíva celá plocha obrazovky tým, že sú využité obidve plochy na prezentáciu obrázku alebo videa. Takže Medias DOI-TV N05E je smartfón a tablet, ktorý sa dá škálovať. Ako vidíte, dá sa využiť aj možnosť písania správ s tým, že na jednom displeji sa zobrazí virtuálna klávesnica a môžeme pohodlne zadávať maily. Takže toto je zariadenie, ktoré naozaj sa dá využiť veľmi univerzálne a želali by sme si, aby sa dostal aj na slovenský trh. A toto je zase najtenší tablet na svete, 7-palcový, označuje sa Medias tablet N08D. Ako vidíte, je možné s ním realizovať také ukážky, kde sa prejavuje fyzika. Keď potrasíte týmto tabletom, tak naozaj počujete zvuk hudobných inštrumentov, ale rovnako aj cítite spätnú väzbu od tohto tabletu. Všimnite si, ako sa to realizuje aj v prípade otvárania šampanského. Medias tablet, 7-palcový tablet s hrúbkou 7,9 mm a s neuveriteľnou hmotnosťou len 249 gramov, kde funguje naozaj spätná väzba a vibrácie. Tento tablet naozaj cítite v ruke, máte pocit, že tento tablet jednoducho vás vťahuje do virtuálnej reality. Aj v tomto prípade by sme si naozaj prijali, aby sa takýto tablet dostal aj na náš trh a oživil ponuku 7-palcových tabletov o neuveriteľne ľahké, tenké zariadenie, ktoré má vynikajúco prepracované operačné prostredie. V tomto prípade je kapacita batérie 3100 mAh, operačný systém Android 4.0 a vo výbave je displej s rozlíšením 1280 na 800 bodov.